prší, len sa leje, prší, len sa leje. Čo je? Sleduj, jak to znie, prší, len sa leje, prší, len sa leje. Čo je? Slovo za slovo, prší, len sa leje, prší, len sa leje. Čo je? Prší, len sa leje, prší, len sa leje. 90 BPM, prajem všetko najlepšie. Veľa šťastia, veľa zdravia, šťastné a veselé. Prší, len sa leje, ale váš web funguje. Ty na 100% po kapete, po kolená, po vode a furt držím tu pokodeň. Až keď ma to utopí, tak pochopí, že toto je ten, čo to robí tak, jak má, keď to už nikto nezvládá. Nezdáva sa, odoláva, aj keď hrozí záplava. Nádych, výdych, prvá, druhá, poď, makaj, zaber. Sleduj, jak to zo mňa srší, rap zo mňa prší na zem. Nepovedal som, že by som nechcel byť raz legendárny. Žiadna žúrka, ale búrka, tak si zober dážnik. Áno, ešte raz, prší, len sa leje, prší, len sa leje. A teraz pre zmenu, milá moja, zavri dvere, nech už ďalší nepreleze. Veľká voda bere všetkých, čo sú a ja sa na tom z okna smejem. Sodom a Gomora, potopa do roka, tu všetci na 100% po kapete.